V našich správach sme informovali o tom, že na základnej škole Pavla Horova naplno využívajú moderné technológie. Projekt bol vyhodnotený ako najlepší príklad dobrej praxe na Slovensku. K tomuto oceneniu pribudlo ešte jedno – za najlepšiu internetovú stránku školy. Ústav informácií prognóz školstva a ministerstvo školstva vyhlásili v uplynulom roku súťaž o najlepšiu internetovú stránku. Učitelia školy Pavla Horova boli presvedčení, že za stránku, ktorú v tejto podobe používajú od roku 2009, sa nemusia hanbiť a obstojí v silnej konkurencii škôl z celého Slovenska. V každom prípade spĺňala kritériá zadefinované vyhlasovateľom. V prvom rade tam bola informovanosť, obsahová stránka. Potom tam boli aj niektoré veci týkajúce sa prístupnosti pre zrakovo postihnutých, ale aj napríklad, či škola informuje o svojich aktivitách dostatočne, či je tá stránka aktuálna, či sa tam nachádza školský vzdelávací program a podobné kritériá. Odborná porota prideľovala body za všetky splnené kritériá a keďže stránka základnej školy Pavla Horova bola nad očakávanie kvalitná, získala najväčší počet bodov. Naša škola v prvom ročníku súťaže o najlepšiu internetovú stránku na Slovensku získala prvé miesto, za čo najväčšie poďakovanie, teda najväčšia vďaka patrí zástupcovi školy Jánovi Palkocimu a samozrejme všetkým kolegom, ktorí sa podieľajú na naplnení obsahu celej webovej stránky. Stránka je obsahovo veľmi rozsiahla, momentálne má viac ako 20 000 súborov. Tu najväčšiu časť tvorí podstránka Moderná škola, kde sú vlastne spracované tie predmety, o ktorých sme sa rozprávali minule. A potom sú tam veci, ktoré sú štandardné možno pre všetky školské stránky, ako história školy, zoznam učiteľov a podobne, ale sú tam aj veci, ktoré bežne nebývajú, napríklad kompletne školský vzdelávací program. Veľkým plusom stránky Michalovskej školy bol aj fakt, že ju nevytvárali jeden človek alebo tým niekoľkých ľudí. Do tvorby sa zapojil celý učiteľský zbor. Mnoho učiteľiek z prvého stupňa má svoju vlastnú podstránku, čiže rodičia, ak si kliknú na našu stránku, dostanú sa potom na stránky jednotlivých učiteľov a výrazne to pomáha vo vzájomnej komunikácii rodič, žiak, škola. Stránka presvedčila aj inými kvalitami. Potom sú tam také technické veci, napríklad na stránke beží prekladač, ktorý dokáže stránku preložiť samozrejme strojovo do asi 30 jazykov sveta. Je tam napríklad školský Facebook, školské YouTube. Stránka základnej školy Pavla Horova jednoducho žije, veď denne na nej nové informácie alebo inšpirácie nájde až okolo 1000 záujemcov.